Dneska ideme do Košíc, do útulku v obci Haníska, čo je asi 10 km od Košíc. Opäť máme nejaké deky, ktoré sme od vás zozbierali. Opäť natočíme zo pár psíkov a dáme vám takisto kontaktné údaje pre prípad, že by ste chceli jednak niečo zaniesť do tohto útulku, alebo že by ste si tam chceli zobrať psíka, a takisto číslo účtu, ak by ste im chceli poslať nejaký príspevok. Tak toto je Eddie. Prišiel sem postrelený a je tu už 4 roky, takže už je naozaj pre neho najvyšší čas, aby sa dostal k niekomu dobrému páničkovi. Ideálny by bol možno k starším ľuďom, keďže už toľko nenabeha. Keď k deťom, tak určite k starším, nie k malým. Je to úplne nekonfliktný pes, znáša sa so psíkmi, s fenkami, s ľuďmi. Akurát keď vidí veterinára, tak je trošku hysterický, ale to v podstate je takmer každý pes. Takže ideálny na okamžitú adopciu, super psík. Toto je Max, je to dominantný, silný pes, potrebuje pánika, ktorý už má s obsami trošku skúsenosť. S fenkami sa znáša výborne, psov skôr sa snaží upratať. Je veľmi aktívny, bude dobrý pre aktívnych ľudí, športovcov, ale ako hovorím, potrebuje určite človeka, ktorý už buď psa mal, alebo dokáže zvládnuť psa, ktorý proste má tendenciu byť dominantný aj v rodine. Je to podľa všetkého kríženec Sharpeja a Retrievera. Tá šarpejská povaha asi bude trošku prerážať, ale myslím si, že pre skúseného človeka, ktorý už buď mal psíka, alebo vie takého psa zvládnuť, je to výborný hávko pre aktívny život. Je mladý, rok a pol, maximálne 2, takže super pes na adopciu. Tak táto nádherná fenka sa volá Biggie, je to kríženec Beagla, môže mať tak 2 roky, bola nájdená, ako sa potuluje okolo Košíc. Zrejme bola aj zrazená psíkom, prišla o šteniatka, takže má smutný osud, ale je to veľmi aktívny, dobrý psík, nekonfliktná, s obsami sa znáša, ale je tam beagle v tej povahe, takže bude potrebovať pána, ktorý dokáže aj takého tvrdohlavejšieho psíka zvládnuť. Treba myslieť na to, že beagly takisto sú mimoriadne aktívni v momente, keď sa pustia z vodítka, necvičený, takže určite treba najprv zvládnuť psa, až potom ho nechať nejak veľmi behať. Ale myslím si, že pri troche výchovy a troche trpezlivosti z nej bude výborný spoločník, lebo beagly sú takisto veľmi spoločenskí a inteligentní, takže myslím, že je to výborný pes na adopciu. Tak toto je Torres, má už 10 rokov, neznáša cestu autom, pretože podľa všetkého ho niekto z auta vyhodil. 4 dní sedel na jednom mieste pri ceste, čakal, že si pre neho prídu. No prišli pre neho ľudia z útulku. Je to už starší pánko, typický špic, výborný niekde na dvor k starším ľuďom. Jediný problém pri ňom je to, že máva občas záchvaty epileptické, ale je na liekoch, takže aj to je zvládnuté. Ku psom sa správa trošku dominantne, ale fenky znáša výborne. Na dvor k starším ľuďom, ako som povedal, to môže byť výborný spoločný, taký typický dedinský hávko. Toto je Jessie, je to kríženec špica a Jacka Russella, z čoho sa dá usúdiť, že to bude, ako jej tu hovoria v útulku, malé energetické torpédo. Takže je to mimoriadne energický psík, je veľmi šikovná, vysoko skáče, bola by dobrá na agility alebo nejaké podobné psie športy, ale zároveň keď sa vybehá, je to maznák, kľudný psík, je ideálna dobytu aj pre ľudí, ktorí budú mať prvého psíka, aj k deťom, aj do rodiny. Občas trošku provokuje väčších psov, ale to skôr, že by sa s nimi chcela hrať, než by sa s nimi chcela byť. Má rada skôr byť vnútri, je to taký teplomilnejší psík, takže na dvor moc nie je, ale hovorím, ako gaučový doplnok a spoločník na prechádzky a na behanie alebo na cvičák, na agility, je to výborný spoločník. Poštová adresa Košického útulku je Oštepova 3,
04001 Košice. Ak chcete ísť do samotného útulku pri obci Haníska, cestu si prosím radšej naštudujte na web stránke www.uvplp.sk. Telefonický kontakt je 0907 441 447 a číslo účtu, na ktorý môžete poslať svoj príspevok, je 044 34 23 053 /0900. Dôležitá informácia je, že všetci psi, aj všetky fenky sú kastrované, respektíve sterilizované, a ak chcete aj vy pomôcť nejakému útulku, dajme tomu dekami alebo uterákmi alebo čímkoľvek, čo môže psíkom pomôcť, kontaktujte ma prosím na útulky@poliacik.sk.